zišli sme sa pokojne zaprotestujeme, pokojne sa presunieme a pokojne sa rozídeme. Dobre, to dovolte, aby som povedal na začiatok a verím, že to je presne to, čo potrebujeme a presne to, čo potrebujú tí, aby nám to prekázali, aby to takto nebolo. Prosím vás pekne, ďakujeme ešte raz, že ste prišli. Iná cesta nevedie a toto je bežný inštitút, ktorý je v demokracii úplne potrebný. Niekedy ľúto, že sme ho nevyužili častejšie, lebo ako vidíte, vážení, zabera. Ešte nie úplne, ale on zaberie. Na konci naozaj skutočne zaberie. My sme sa tu stretli v Bratislave dvakrát a myslím, že sa zhodneme na tom, že jeden aj druhý meeting mal zmysel. To znamená, že boli určité výsledky. Aj dnešné stretnutie by sme si mali zadefinovať v tom, že racionálne je to uchopiť, prečo sme sa zišli, čo chceme, prečo v tom pokračujeme a čo očakávame. To je mimoriadne dôležité. My sme, verím, že tu racionálni ľudia, ktorí nemajú čas chodiť len tak hore-dole po námestiach kvôli svetovému mieru, ale sme ľudia, ktorí to cítia podobne, že nastal čas upozorniť kompetentných, čo je moc je veľa. Naozaj, čo je moc je veľa. My sme definovali stratégiu, definovali sme postup, trošku nás prekvapil Paška, že to vzdalo niečo rýchlejšie, ako sme mysleli. Nastavili sme 6 požiadaviek, vážení, ktoré sú našimi požiadavkami. A možno sa nám podarí na konci tohto zhromaždenia aj pred parlamentom jednohlasne zakričať: máme požiadavky a nestačí. Dobre? Lebo my ich skutočne máme. Verím, že sa zhodneme na tom, že sú to naše požiadavky a že budeme trvať, aby sa splnili. Tie požiadavky sú uchopiteľné. Ja ich len pre potrebu veci teraz veľmi rýchlo prebehnem a pokračujeme ďalej. Je ich 6. Ako prvé je uzákonenie toho, aby schránkové firmy nemohli obchodovať so štátom. Druhé, zriadenie špeciálneho výboru na dohľad nad vyšetrovaním kauzy Gorila. Tretie je hmotná zodpovednosť politikov za nezákonné rozhodnutia. Štvrtá je voľba NKÚ, teda šéfa NKÚ. Piatá je odvolanie pánov z vedúceho služobného úradu a riaditeľky tej nemocnice. A šiesta je politické nominácie v zdravotníctve musia skončiť. Vážení, toto sú naše požiadavky, kvôli týmto požiadavkám sme sa tu dnes stretli, kvôli týmto požiadavkám si niečo povieme a verím, že aj na konci si spoločne zakričíme, že máme požiadavky, lebo skutočne ich máme. A naozaj bude aj možnosť, bude aj šanca, to čo spomínali pani predrečníci a iné divadlá by sa vedeli pripojiť. Piatok sme v Košiciach. Tak ako sme začali v Košiciach, tak piatok sme v Košiciach, tak verím, že aj tam členovia umeleckej obce sa k nám pridajú a samozrejme my veľmi radi umožníme vystúpiť. Ešte jedna technická poznámka, lieta tu dron. No neviete, čo je dron, to je ten malý vrtuľník, to je ten vrtuľník, ktorý údajne premiérovi chodí popred okna. Prosím vás, jednu poznámku mi dovolte povedať. Slovenská informačná služba má rozpočet cez 1 miliardu korún ročne, ak nie viac. Potom je úrad na ochranu ústavných činiteľov, teda neviem, aký má rozpočet. To sú ohromné peniaze. Ak za tieto peniaze nevedia uchrániť okna pána premiéra, tak niekde je chyba. V zásade sú dve možnosti. Buď si premiér vymýšľa, alebo máme neschopnú tajnú službu. Niečo z toho si vyberte, vážení. Iná možnosť tretia neexistuje. Mi kolega povedal, že treba jednu vec spomenúť, že to v reči pozabudol a s tým sa stotočňujem. A dobre to povedal, že ju hanba nepackuje, a to je tá jedna z tých požiadavok, ja priznám sa ani neviem, jak sa volá tá riaditeľka, to je nepodstatné, ale je tá riaditeľka tej Piešťanskej nemocnice, ktorá si zoberte, ktorá ako keby sa nič nestalo, ona myslím stále tam teda ako chodí. Všetci ten personál, tí lekári sú pred nemocnicou, všetci chcú, aby odstúpili, my sme tu, máme to ako požiadavku, aby odstúpila. A tá pani slečná, ja neviem čo je, proste ona úplne bez kúska hanby normálne vykonáva svoje riaditeľské povinnosti. Áno, aj pani riaditeľka z Piešťanskej nemocnice sa stane symbolom nášho protestu, prípadne jej zapískajte.
vás pekne, hovorili sme tu o deťoch, ja tu mám moje dve dcery. Oni sú dosť veľké na to, aby mi pomáhali a nech sa učia. Ja chcem z mojich dcer, aby to boli hrdé občianky. Nič nie je horšie ako zlomený človek. Nič nie je horšie ako zlomený muž. U nás na Orave sa hovorilo, že taký chlap, to je halaburda chlap, prepáčte za ten výraz. Viete, a niekedy naozaj žasnem, že koľko v sebe máme toho naozaj takej tej nevôle, takej tej akceptácie, tej rezignácie, sklamania, že si necháme orať po tých chrbtoch. A pritom my máme právo, my dokonca musíme byť, neviem ako vy, ale ja z mojich dcer chcem vychovať hrdé občianky, ktoré keď bude dôvod, tak budú bojovať za svoje práva. Prosím vás pekne, keby ľudia neboli v uliciach, to, čo teraz niekto namieta, tak je tu feudalizmus, prosím vás, kde pohyby v histórii sa diali aj na uliciach. Ja žasnem tej argumentácii tých ľudí, ktorí žijú v sklenej veži v tom parlamentu. Oni sa čudujú, jak prištipnutí medzi dvere pištia, čo tam tí ľudia chcú, takto sa politika nerobí. Premiér Fico povie, slobodná súťaž parlamentných strán, prosím vás, toto nie je súťaž. My nesúťažíme, kto predá viac vizíru alebo zubnej pasty. My hovoríme o tom, že tu je problém a keď je tu problém, tak ho treba riešiť. A keď ho treba riešiť a zhodneme sa na tom, tak čo najskôr.